dnes jedno veľké impérium, global business. Nepatrí národom a demokraciám, je to sieť patriaca korporácia. Systém voľného trhu je monopol finančnej a korporátnej moci. Nemá ľudskú povahu, mám ten pocit, že hľadá iba profit. Ľudia si zúfali a protestujú, na nerovnováhu prstom ukazujú. Do tohto systému znesie námietky slovom terorista, ho označujú. Propaganda, kampaň vytvára teroristov, jak sa je zachce. Pritom tí najväčší sa v obleku z kancelárie zúčastňujú akcie. Boj proti teroru ide viac peňazí, jak na prevenciu chorob. Je to boj proti fantázii, mýtus, je to podvod, tak to pochop. Po svete podozrivých z terorizmu stále milióny osôb a vedome schvaľujú zákony, kde ide o narúšanie ich slobod. A presto všetko nevinní zomierajú rukami tých, čo nemajú súcit. Vykoristujú tých slabých, čo sami nedokážu si nájsť úkryť. Baranka Vlkovi sa zachcelo, presne takto spieval Karel Kryl. Chamtivosť a korupcia a heslo znie let's make a deal. Za život, za mier, za lásku, za silu, za voľbu, pre pravdu. Nech každý zvolí si ju, lebo pravda je len jedna. Ostatné propaganda. Hľadáš pravdu, spoznáš ju, pravda ťa oslobodí. Masívna kampaň strachu je to, čo propaganda plodí. Agenda záujmy zisku chtivých vedú krajiny do vojny. Mierová misia, demokracia sú populárne pojmy. Irak padol, Husajn je popravený, misia uspela. Chávez na mužke zamierený, nasleduje Venezuela. Takto hrá elita na mape sveta monopóly. Autorita nesúhlasí, lebo pravda bolí. História sa opakuje, model znie rozdeľuj a panuj. Otroctvo je ale moderné, jak pískajú, tak tancuj. Archaický školský systém je to, čo hrá im do karát. Nechcú múdry ľud, ktorý kriticky vie rozmýšľať. Ľudia sa oponou to vedia, preto ovládajú médiá. A cez ne ovládajú spoločnosť tak najlepšie, jak vedia. Odklonne nás od reality je ich priorita číslo 1. Je to sofistikovaná zbraň hromadného ničenia. Za život, za mier, za lásku, za silu, za voľbu, pre pravdu. Nech každý zvolí si ju, lebo pravda je len jedna. Ostatné propaganda. Za život, za mier, za lásku, za silu, za voľbu, pre pravdu. Nech každý zvolí si ju, lebo pravda je len jedna. Ostatné propaganda. Nenechaj sa slepo viesť, buď ovca v strede stáda. Tvoju naivitu využíva vo svoj prospech svetovláda. Požičky, dlhy a úroky, hadaj komu splácaš bez ako si papierov. Každý z nás je zamestnancom bankových kartelov. Ekonomické otroctvo, neviditeľná vojna proti ľuďom. Ľudia sú si není rovní ani pred najvyšším súdom. Milióny ľudí pracujú menej ako za $1 na deň. Posledné, čo zostalo v ich životoch, je nádej na lepší život. By si to zaslúžilo. Chcem poznať príčinu toho, čo ich tak zotročilo. Niekto tu nehrá fér, niekto sa správa k zver. A tomu niekomu neverím, 11. september. Teror, neverím tomu, neverím vám, len